Teraz si za domom v radovej zástavbe. Minulý rok dostala veľmi zabrať táto záhrada. Potrebujú zásadnú renováciu. Toto je na bazén alebo trampolínu? Bol to bazén, ale teraz tu chceme mať aj trampolínu. Veľa vecí povyberáme, dorovnáme terén, budeme dávať nový trávnik, čiže niektoré terasy prejdú výraznou úpravou. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.